ten plat. Vážené dámy, poprosím vás o vypnutie mobilov, nasadenie si respirátorov a o dodržiavanie hygienických a epidemiologických opatrení. Zároveň poprosím ctených hostí, aby sa postavili za vence. Čestná stráž, pozor! Čestná stráž, čelne! Na postup! Vraň! Thank you.
Marcel Maniak, nikdy viac. Utíchla streľba z kanónov a diel, zostali krátery po výbuchoch mín. Ďalšia obec vstala z popola, už netrčia z nej iba komíny. Mier opäť zavládol dookola, stoja nové domy, kde boli ruiny. Nikdy viac vypálené dediny, mementom nech sú pre nás navždy. Nikto už neprepíše dejiny, pokoj a mier nech má z nás každý. Vážené dámy, páni, vzácni hostia, milí spoluobčania. Presne pred 77 rokmi bola nedeľa ako dnes. Pokojné nedeľné ráno občanov našej doliny zmenila na horor a obrovskú tragédiu nemecká jednotka Edelweiss, ktorá vtrhla do dediny a zastrelila 64 nevinných bytostí, 12 detí, 6 starcov, 25 žien a 21 mužov. Musíme pre ďalšie generácie podávať my, žijúci potomkovia tejto malej dedinke pod Vtáčnikom. Štátneho tajomníka Ministerstva obrany Slovenskej republiky pána Mariana Majera. Vítam vás, našich spoluobčanov, a vítam vás, všetkých ľudí dobrej vôle. Vážený pán štátny tajomník, vážený pán predseda, vážený pán prednosta, vážení hostia, spoluobčania a prítomní. Po dvoch rokoch sa dnes opäť stretávame tu pri našom pamätníku, aby sme si pripomenuli udalosti spred 77 rokov. Udalosti, ktorá zobrala životy 64 ľuďom a ktorá sa navždy zapísala do dejín ako krvavá nedeľa. Som rád, že sme tu, hoci obmedzenie, mohli sa stretnúť pre súčasnú COVID-pandémiu. V tom zarapotal samopal. Všetci sme padli. Ležela som medzi mŕtvolami asi 3 hodiny. Len ťažko som sa vyslobodila z hromady mŕtvol a keď som sa postavila na nohy, znova som padla. Celá som bola zakrvavená, oči, tvár, krv tiekla zo mňa cícerkom. Brodila som sa po členky v krvi. Prekračovala som mŕtve tela a vyšla som na dvor, na sneh a ostávala za mňou krvavá stopa. Aj preto máme tu na našom pamätníku nápis: Našou krvou skropená je cesta, neopuste ju nikdy. V Turiansku pána Jána Michalova a pána Ivana Maslena. Sú to ľudia, ktorí zažili to, čo by nikto z nás zažiť nechcel. Som veľmi rád, že prišli medzi nás a preto poprosím o veľký potlesk pre nich. Poprosím pána štátneho tajomníka, aby sme spolu dovzdali kytice našim spoluobčanom. Takisto všetkým vám, ktorí ste prišli k pamätníku teraz počas aktuálnych obmedzení, aby sme si spolu mohli pripomenúť tragickú udalosť spred 77 rokov. Ďakujem za pozornosť. Štátneho tajomníka Ministerstva obrany Slovenskej republiky pána Mariana Majera. Pripomíname si po dvoch rokoch opätovne udalosti z krvavej nedele, ktoré boli pred chvíľou popísané. Veľmi smutné udalosti spred 77 rokov, ktoré sa čiernym písmom zapísali nielen do dejín Slovenskej republiky a
do našej histórie, ale do dejín európskej histórie 20. storočia. Symbolom nenávisti, symbolom intolerancie, symbolom smútku, ale na druhej strane sa stali symbolom odporu, symbolom túžby po slobode, symbolom odhodlania. A tieto symboly sú dôležité aj dnes, aby sme si ich pripomínali, lebo aj dnes sa okolo nás objavuje nenávisť, netolerancia, objavuje sa zloba, jednoducho radikalizmus, extrémizmus, ktorý môže viesť k tomu, že sloboda, ktorú sme tak ťažko a naši predkovia o ňu tak ťažko bojovali, že o ňu opätovne prídeme. My tú možnosť stále máme, preto je dôležité nielen spomínať si na tieto udalosti, ale snažiť sa aj každodenným konaním takýmto veciam sa vyhnúť sa čomukoľvek, čo tú nenávisť posilňuje a čo ju bude nejakým spôsobom naďalej živiť. Dúfam, že v nasledujúcich rokoch pominie aj tá hrozba pandémia, ktorá tu stále okolo nás je, a že sa bude dáriť. Takže želám všetkým všetko dobre. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za príhovor. O slovo poprosím predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, pána Jána Luntera. Pred 77 rokmi 21. januára 1945, podobnú nedeľu, ako tu dneska stojíme, v týchto končinách v nádhernej prírode vrcholili nacistické represálie. Svoju smrť v nich našlo 148 ľudí, mužov, žien, detí, najmladšie malo 14 mesiacov. Ujal sa aj tejto nedeli názov Krvavá nedeľa. A hoci od týchto hrôz uplynulo už 77 rokov, ich príčina ostáva nezmenená, stále prítomná. Vydať sa na cestu nenávisti sa skrýva stále aj v každom z nás. Veď stačí sa pozrieť na sociálne siete, ako tam šírime nevraživosť, nenávisť, zabíjanie. Tragické spomienky na udalosti, ktoré sa odohrávali v Klakovskej doline a iných obciach nášho Slovenska, sú súčasťou príbehu, ktorý Slovensko píše. Z Klakovskej doliny. Ďakujem. Ďakujem pekne. Vážení prítomní hostia, zišli sme sa na tomto pietnom zhromaždení, aby sme si pripomenuli tragické udalosti, ktoré nastali 21. januára 1945. Do pokojného rána nedelného, kde bolo plno snehu, ohne viac ako teraz, zazneli z tohto konca vojenské povely, plač, streľba, nárek, horeli domy a hospodárske budovy. To nebolo vojenské operácie, ale to bola pomsta ľudáckého slovenského fašistického štátu, ktorý poslal trestné výpravy voči podhorským obciám, ktoré pomáhali partizánom a bojovali v slovenskom národnom povstane. A hovorí, aký to bol krásny, pekný režim, ten slovenský štát. Treba im poukazovať na to, aké hroby sú po Slovensku masové, kde boli vraždení nevinní obyvatelia. A tu ostrý grunklak, ale máme dve vedľa dediny, Hrabičov, Žubkov, za horáma Prochod, nedávno je mesto Kremnica. To je vyše 100 obcí a miest na Slovensku, kde fašisti sa takto pomstili za slovenské národné povstanie. Chcel by som vás všetkých požiadať, aby sme spoločne úsilím prebudili svedomie a historickú pravdu o Slovensku, o tom, že slovenské národné povstanie, že naši otcovia a dedovia pomáhali poraziť fašizmus i slovenským národným povstaním sa Slovensko stalo
v koalícii výtazných štátov. Chcel by som pripomenúť, že nás oslobodila armáda Sovietského zväzu. Pri tej prítosti vzdávam úctu i vojákov americkej armády, ktorí z druhého sveta diela prišli sem do Európy, bojovali a porazili fašizmus. Mier, ten je potrebný a som rád, že už vyše 76 rokov sme ho nezažili. Dnes je situácia trošku zložitejšia, ale myslím, že jednaním a diplomáciou sa dá viac riešiť ako nejakým vyhrážaním sa. Vám všetkým nevinným obetom, ktoré ste pochované tu aj všade inde na Slovensku, zdávam hlbokú úctu. Želám vám, aby ste odpočívali v pokoji. Čest vašej pamiatke. Ďakujem pekne. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, milosť nášho Pána Ježiša Krista, darcu života a víťaza nad smrťou, nech je s vami všetkými i s Duchom Tvojím. Bože, Ty si pre svojich veriacich ustanovil cirkev putujúcu na zemi, aby si ich prijal do neba ako večných obyvateľov. Zhľadne na túto svoju rodinu zhromaždenú na tomto mieste a vypočuj naše prosby za našich bratov a sestry, ktorí zosnuli v Kristovom pokoji, i za všetkých zosnulých, ktorých vieru iba Ty si poznal. Prosíme ťa za nich spojenie s Kristom, tvojim synom a našim spasiteľom. Teraz vás poprosím, vážení prítomní, aby sme si spoločne minútou ticha uctili pamiatku našich nevinných spoluobčanov. Ďakujem. Osobitne ďakujem všetkým vzácnym hosťom, ktorí prijali pozvanie. Prajem všetkým pokojný a šťastný návrat domov ku svojim rodinám. Moja, rozvaci na koraj.